Dnes sa pozrieme na to, ako efektívne pracovať s úsporenými peniazmi. V prvom rade si musíme uvedomiť, že tu máme hlavného požierača našich ziskov a to je inflácia a tá sa dostala posledných rokov na Slovensku na dvojciferné čísla. Ako teda infláciu zmeniť a dlhodobo poraziť? V bankách má slovenské obyvateľstvo na účtoch viac ako 40 miliard eur. Sú to väčšine vklady, ktoré viac prerábajú ako zarábajú, pretože ich zhodnotenie je nižšie ako je priemerná inflácia. Ak by sa len 10% z týchto vkladov, teda 4 miliardy eur, zhodnocovalo konzervatívne na úrovni 3% ročne, tak sú ľudia na Slovensku každým rokom bohatší o zhruba 120 miliónov eur. Čo teda urobiť s nahromadenými peniazmi, ktoré ležia v bankách na účtoch? Odporúčame si ich rozdeliť na 3 časti. Prvá časť ako dostupná rezerva čo najvyšším úrokom, dnes možných 3% a viac. Druhá časť na stredodobý horizont, čo je 5 a viac rokov, pri zhodnotení približne 5% a samozrejme tretia časť, tá najziskovejšia, je vždy dlhodobá investícia, ktorá nám priniesie ten najvyšší zisk. Avšak tu je potrebná trpezlivosť a tá je často tým najväčším kameňom úrazu, pretože na to, aby sa nám zhodnotila investícia na 7, 8, 10%, potrebujeme časový horizont zhruba 15 rokov. Takže priatelia, pokiaľ chcete dobre pracovať s peniazmi, odporúčame si ich rozdeliť. A nezabúdajte, peniaze sú čas.